Nazdar ľudia, ja som ten Tina, to je ďalší týždeň s Nerdom, kde ja, ten Nerd, vám hovorím o tom, aký bol môj týždeň. Takže, čo som robil? Zas som pracoval celý týždeň iba vonku bol. Stále sa robili to tie dlaždice na našom dome, na stieň a furt som bol vonku. Furt som musel byť vonku, nemohol som byť nikde inde, musel som byť vonku. A čo som robil? Nič. Lebo tí pracovníci robili tú všetku prácu a pre mňa tam nič väčšinou nemá. Takže jedine, čo som raz za čas robil, bolo, že som dačo tam pozametal, dačo vyhodil do koša a to bolo všetko. Jedine, čo tak som raz nateral na čierno takú trúbku a to bolo všetko. Reálne to bolo všetko, čo som celý týždeň robil. Okrem toho čo som také ešte mohol zažiť? A už viem. Prišiel mi balíček z Vintedu, na čo som sa tešil a som si povedal, super, natočím z toho unboxing. A ukázalo sa, že mi prišla nesprávna vec, lebo mne malo prísť táto podložka z hry Dance Dance Revolution a prišlo mi toto. Tak prvé som si to nevšimol, ale neskôr som si všimol, že aha, to mi nesprávna vec prišla. Tak som tomu Poliakovi napísal, že hej, to je nesprávna vec. A on že, jaj, to som si až hneď ráno všimol, ospravedlňujem sa, chce si to nechať? A že nie, nechcem si to nechať. Chcem tamto svoje, on že, vráť toto a pošlem ti tamto. A že dobre, som to poslal a teraz počkam asi do ďalšieho týždňa, možno aj 2, že kedy mi to príde. A okrem toho mi ešte na to príde hra a ešte jedna vec mi príde, lebo jeden dosť štedrý fanúšik mi poslal 5 €. Takže som si ešte aj z Vintedu objednal ďalšiu hudobnú kazetu na Radio Stream. Takže tešte sa na to, že z toho bude unboxing a aj stream. A okrem toho streamy bežali ako vždy a Vinted. Ináč tento týždeň nový budem, zajtra idem na úrad práce, takže možno si u Vietnamcov alebo v Tesku nájdem niečo na ochutnanie a v piatok idem do Košíc na jeden pohovor. Ale nie je to pracovný pohovor, lebo moje sestry ma prihlási na nejaký IT kurz, z ktorého sa mám dačo nového naučiť. A kámo, mne sa to že vôbec nechce vedieť. Akože vôbec. Tak budem dúfať, že oni ma na tom pohovore nezoberú na ten kurz. A to je ináč všetko. Čo vo svete sa stalo? Neviem, som si nevšimol, lebo som furt musel vonku pracovať, takže som bol až príliš unavený, že by som si dačo vo svete všimol. Jedine, čo som si tak všimol vo svete, je, že VTuberka Filian sa jej všetok YouTube kanál aj na Twitchi videa a klipy proste zmizli, zmazali. Proste totálne to jej zmizlo. Ale zase ľudia si chápu prečo, lebo pri poslednom streame sa jej tam dačo dialo, čo sa jej tam dačo ukázalo a z toho teraz nejaký ARG na nej beží, ale doteraz ľudia nevedeli z toho nájsť nejaký výsledok, že kde je alebo čo robí. To uvidíme. Ale na toho som si hneď všimol takú náhodu, lebo potom som si pozrel iného youtubera menom Miskif, jeho YouTube kanál a aj u ňoho všetky videá zmizli. Môžete sa potom v komentároch ozvať, že či to je náhoda alebo nie. A ináč to je všetko, čo som si vo svete všimol. Uvidím, čo si na budúce všimnem. Jedine, čo vlastne hej, ešte jedna vec sa stala a to dneska. YouTuber Outra Ego ma pozval na Omogo, aby som ho mognul a nakoniec sa stalo, že som ho mognul. Zajtra uvidíte z toho klip na TikToku. A ináč to je všetko odo mňa. Potom, čo toto tu video vyjde, alebo o pár minút, hodín neskôr budem streamovať na TikToku, ako bude bežať ďalší rádiový stream. Takže teším sa vás tam vidieť. Ináč to je odo mňa všetko. Ja som tam 13, prajem vám pekný zvyšok dňa a uvidíme sa na ďalší týždeň. Taktiež ešte pracujem na jedným vážnym YouTube videom. Čau!